Športuj Slovensko. Prežite olympijský deň plný pohybu s celou rodinou na najväčšom športovisku na Slovensku. S našimi olympionikmi, ktorí na podujatí tiež nebudú chýbať, si vyskúšate rôzne športy a zabavíte sa. Malí športovci sa navyše môžu zaregistrovať aj do súťažných disciplín a hrať o medaily, bicykle pre celú rodinu a ďalšie skvelé ceny. Už v nedeľu 23. júna v parku pod múzeom SMP v Banskej Bystrici. Registrácia do súťažných disciplín na www.športujslovensko.sk. Projekt podporuje generálny partner Bila a partneri Slovenského olympijského tímu.